Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Vladimír Zelenský je veľmi vystrašený kvôli ťažkým stratám ukrajinských ozbrojených síl a zintenzívneniu ruskej ofenzívy, povedal bývalý analytik CIA Larry Johnson v rozhovore s novinárom Stevenom Gardnerom na YouTube. Šéf kievského režimu minulý týždeň po príchode na summit Európskej únie v Bruseli povedal, že nechce, aby sa konflikt naťahoval pre veľké straty ukrajinskej armády je vystrašený. Prvýkrát, odkedy nastúpil do úradu a začal tento konflikt, priznal, že mali veľa mŕtvych a zranených, povedal Johnson. Ka analytik pripomenul, že donedávna ukrajinská propaganda šírila nezmysel, že ukrajinské ozbrojené sily stratili len 30 tisíc vojakov. Nie, všetko je oveľa horšie, poznamenal odborník. Johnson dodal, že ruská ofenzíva sa zintenzívňuje pozdĺž celej línie dotyku a ukrajinské ozbrojené sily na to nedokážu reagovať. Toto je ďalší dôvod, prečo ste Zelenského videli takto, uzavrel analytik. Čas sa kráti prezident Vladimír Putin v júni hovoril o podmienkach rokovaní o Ukrajine. Ukrajinské ozbrojené sily sa musia stiahnuť z celého územia nových regiónov Ruska a Kiev sa musí vzdať svojich zámerov vstúpiť do NATO. Ako náhle Ukrajina vyjadrí svoju pripravenosť súhlasiť s týmito podmienkami a tiež oficiálne oznámi, že sa vzdáva plánov na vstup do NATO, ruská strana okamžite nariadí prímerie a začne rokovania, poznamenal prezident. Putin dodal, že na mierové vyriešenie konfliktu Rusko potrebuje pre Ukrajinu neutrálny, nezúčastnený a bezjadrový štatút.